aby som sa vyhlásila za vinnú? Čo to znamená, advokát Fuentes? Popremýšľajte o tom, senora. Bol by som ochotný prihovoriť sa za výrazné zníženie trestu počas jeho výkonu. Povedzme, že by z toho bolo nejakých 15 rokov? Čože? 15 rokov za zločin, ktorý som nespáchala? Preboha, veď som nevinná. S tým, čo sa stalo Valentíne Ayalovej, som nemala nič spoločné. A už vôbec nie so smrťou Manuela Borboneta. Už dôkazy ale hovoria úplný opak. Vyhlásenia všetkých svedkov sú presvedčivé. A preto nemáte dobrú vyjednávaciu pozíciu. A tak to chápe aj váš advokát. Vy ste mojím advokátom, aby ste ma obhajovali. Aby ste dokázali moju nevinu. A nie na to, aby ste sa dohadovali o tom, o koľko rokov viac či menej strávim vo väzení. Na to ja nepotrebujem advokáta. Senora, senora, verte mi, že takéto dohody sú v prípadoch, ako je váš, normálne. Ja som tu na to, aby som bránil vaše záujmy. Áno? A podľa vás sú moje záujmy aké? Stráviť 15 rokov vo väzení? Preboha, ja som nevinná! Som nevinná! Nevinná! Senora, ale to bude ťažké dokázať. Prečítal som si váš spis. A v tom spise sú proti vám veľmi vážne obvinenia za smrť Manuela Borboneta. Sú tam obvinenia z únosu, týrania a psychickej újmy, ktorú ste spôsobili Valentíne Ayalovej, a tiež obvinenia zo smrti dieťaťa, o ktoré prišla. Čože? Oni ma obvinujú aj zo smrti Valentíninho dieťaťa? Nie, preboha, toto sa mi nemôže stať. Vy ste sa už dohodli, však? Prosím vás, senora, upokojte. Ja sa nemôžem upokojiť! Vy ste sa dohodli so sudcom aj so všetkými ľuďmi, ktorí ma chcú odsúdiť. Aj vy ste sa nechali kúpiť. To sa nikto nedal kúpiť, senora. Dal som doktorovi Fuentesovi návrh a bolo jeho právnickou povinnosťou povedať vám o tom. Takže vám radím, aby ste to s ním prebrali. Budem vonku čakať na odpoveď. Verte mi, senora. Nemáte inú možnosť. Nikto iný vám nemôže ponúknuť lepšie riešenie, ako je toto. Nikto iný. Videl si jeho tvár? A nepoznal si ho? Nie. Ale niečo mi povedal, keď som ležal ranený na zemi. Ten muž mi povedal, že to nebolo nič osobné, že to urobil preto, že mu dobre zaplatili. Strýko, nenamáhaj sa. Nepokračuj. Povedal mi iba to. A kto si ho mohol objednať? Že by to boli Guerrerovci? Je to možné. Synovec. Musíš si dávať veľký pozor. Nikomu nedôveruj. Nikomu. Dobre, strýko, ja som pripravený. Neboj sa. Mňa už odpratali z cesty a odsúdia Mariu Teresu. Nie. Nie, to sa nestane. Pretože ja nedovolím, aby išla na súd. Synovec, pôjdu po tebe. Pretože ty si ďalší. Ty si ten ďalší. A kto bude ďalší? Nikto si nemyslel. Bola to dokonalá hra. Ten bývalý trestanec s túžbou po spravodlivosti už urobil veľa nepríjemností. Práve som sa od slúžky dozvedel, že vraj Santos Torrealba plánuje Mariu Teresu z väznice v radnici uniesť. Oni dvaja majú v úmysle utiecť. Myslel som si to. Je veľmi ľahké predpovedať kroky, ktoré podnikne muž vedený základnými púdmi. Ale Santos Torrealba ešte nevie, že som už zdvojnásobil stráž na radnici. Urobím z nej nepreniknutelnú pevnosť. Polícia mi nepomôže.
Oni by zabili iba vtedy, keby sa cítili napadnutí. Ja potrebujem profesionálnych vrahov, ktorí nepočúvajú zákon, ale moje príkazy. A tí sú už teraz na ceste. Opatrne, senor. Nesmieme dovoliť, aby si nás všimli. Ani vzbudiť podozrenie. Čím viac policajtov, tým viac svedkov. Čím menej očí sa na nás pozerá, tým lepšie. Takže, senor, čo by ste odporúčali? Prikážte veliteľovi Pedrasovi, aby po celý čas stále prísne strážil moju milovanú krstnú dcéru. Nechceme, aby sa jej stalo niečo zlé. Ani v cele, ani počas jej prevozu na súd. Nerobte si starosti, senor. Postaram sa o tie detaily. A ak sa ju, bohužiaľ, aj napriek stráženiu pokúsi niekto z väzenia uniesť. Jedna zatúlaná guľka niektorého z mojich mužov by mohla ukončiť súd a jej život. Nech je radšej moja krstná mŕtva, ako by nám mala robiť problémy. Dobre, senor. Ako vidím, chcete, aby nič nezmarilo náš projekt. Čo skoro priveziem všetky strojné zariadenia potrebné na postavenie prvých vrtných veží na La Tormente. A asi o rok a pol už budeme bez problémov ťažiť z tejto prekliatej zeme čiernu ropu. Jednoducho vymažem z mapy Puerto Bravo túto dedinu a jej naničhodných obyvateľov. Proste navždy zmiznú.